Drahí priatelia, som veľmi rada, že vás tu môžem všetkých vidieť, že dneska máme večer a meditáciu s našim majstrom Xumingtang. Že za všetkých, ktorí pozeráme tento online meeting, tak by som rada poďakovala nášmu majstrovi Xumingtang. Chcel by som mu mene všetkých vzdať úctu a vďaku za túto príležitosť. Dúfajme, že takéto príležitosti a teda prajeme si, aby takýchto meditácií alebo príležitostí s našim majstrom týchto podujatí bolo viacero v najbližšom roku. Dovolte mi, prosím, predstaviť niektoré plány s výstavbou Biguan centra, ktoré sa v súčasnosti dejú. Aha, takže pripravujeme takú správu, kde bude všetko vlastne zobrazené, čo sa týka financií, financovania výstavby, projektu, priebehu. Aj tento rok sme boli zanepráznení robiť vlastne legalizáciu tohto projektu, výstavby. Takže v našom týme sa uskutočnili nejaké zmeny. Máme tu viacerých mladých, veľmi aktívnych ľudí, ktorí prinášajú novú energiu do tohto projektu. Veci sa pohli dopredu. Takže vytvorili sme tiež ako supervisora takže v budúcom roku bude fungovať nejaká taká služba alebo úloha, som to nepochopil, ktorá vlastne bude slúžiť na lepšie riadenie tohto projektu. Tiež počas tohto projektu sme prišli na niektoré záležitosti, ktoré potrebujeme vylepšiť. No, takže aby vlastne tie veci, aby ten projekt bol rýchlejšie uskutočniteľnejší, praktickejší. V súčasnosti máme veľa práce, kde stále musíme riešiť papierové záležitosti a tešíme sa, že sa to čo najskôr skončí.
že keď sa bavíme už o konštrukcii, o stavaní, tak vieme, že ani nie je teraz ešte najlepší čas na to, pretože je to o mnoho drahšie a deje sa to o mnoho pomalšie. Takže teda začneme s tým až na jar v roku 2024. Takže čo sa týka tých predošlých plánov alebo cien, tak výrazne sa zmenili tieto skutočnosti a ceny teda výrazne narastli. Takže priložili sme v PDF-ku info o tom, ako vlastne narastli tieto ceny materiálov, ceny, je tu inflácia, a je tu tiež cena vlastne mzdy pracovníkov. Ale to, čo môžeme vlastne zlepšiť alebo čo sa budeme snažiť, tak je zefektívniť našu vlastnú prácu. Čiže sme dostali veľa otázok. Dostali sme otázky typu, že keď tam nepôjdem alebo nebudem tam chodiť často, prečo by som mal vlastne podporiť tento projekt? A tiež chápeme, že tie peniaze neprídu jednoducho alebo ľahko ku niekomu, nepadajú z neba. Ale je tu jedna vec, ktorú, o ktorej by som rada, aby ste premýšľala. Takže nie je tu žiadna vláda, alebo v štátoch neexistuje vláda, ktorá by podporovala nejakú duchovnú praktiku alebo duchovné záležitosti. Že ani podnikatelia nechcú podporovať tento druh projektu, pretože konečný cieľ tohto projektu je duchovný a není to teda dôvod investícií peňazí, hej, aby sa robili ďalšie peniaze. Takže samozrejme máme knihy, záznamy z retreatov a podobne. Aj na to, aby sme ich vytvorili, tiež potrebujeme na to vynaložiť prácu. Takže preto len vlastne tí študenti toho daného duchovného systému sú väčšinou jediní ochotní akoby míňať peniaze na podporu takéhoto projektu. Takže tým vlastne priamo akoby financiami podporujeme vlastne ten, ten duchovný rozvoj ten danej školy.
Takže podporujeme vlastne duchovný rozvoj nás samotných, našich priateľov, alebo rodín, alebo tých ľudí, ktorým sa tomu budú zaoberať v budúcnosti. Takže tento projekt Big One je vlastne technológiou duchovného rozvoja, do ktorej môžeme investovať. Veľa našich študentov podporili tento projekt rozličnými, rôznymi spôsobmi. Už sa nám podarilo nazbierať udržateľný základ tohto projektu a chcem poďakovať všetkým za ich príspevky. A veríme, dúfame, že v budúcom roku 2024 budete pokračovať vo vašej podpore. Teraz by som rada poďakovala nášmu Biguan od nás všetkých z Biguan centra, z nášho projektu, od našich tlmočníkov, celého týmu. A šťastný nový rok 2024, aby ste boli zdraví a cítili sa spolu s vašimi rodinami v bezpečí. A teraz budeme mať magické stretnutie, kúzelné stretnutie s našim majstrom Xumenitankom, ktorému ďakujeme za toto podujatie. Ahojte všetci. Som rád, že sa opäť vidíme po niekoľkomesačnej prestávke. Dnes sa budeme rozprávať o roku 2023 a 2024. 2023 bol rok zajaca. 2024 bude rok draka. Z čínskej kultúry, keď príde objaví, alebo keď bude rok draka, znamená to, že prinesie veľa zmien. A tu máme nejaké technické záležitosti s prekladom. Keď som počul hlas, paní hlas, tak to trošku zmením tému. Aha. Ja som sa pýtal, že či to je simultánne tlmočenie, alebo nie, takže áno. Dobre, že vidíte obrázok? Áno, vidíme. Hej, takže bavíme sa o nejakej zmene, ktorá príde z roku 2023, roku
zajaca do 2024 do roku draka. Drak prináša veľké zmeny. Čo to znamená? Ako sa nás to týka? Budeme sa o tom dneska baviť. Takže poďme sa baviť o tom, čo sa stalo. Akoby v Chikungu Chunguan alebo v čínskej image medicine. Takže mali sme veľké podujatia. Bolo napríklad veľké podujatie v Lotyšsku, viac ako 800 ľudí. Bolo to asi najväčšie podujatie vôbec. Mali sme veľmi dobré sústredenie v Číne, v Shaoline. Toto sústredenie v Shaoline bolo nad moje očakávania, pretože tak veľa problémov vo svete a myslel som si, že veľa ľudí sa nebude rozvíjať duchovne, ale tak veľa ľudí prišlo do Shaolinu. A toto ma prinútilo premýšľať, prečo. A tiež sme mali Tiež sme mali 5 seminárov v Číne a veľa stretnutí a lekcií, čo ma opäť prekvapilo, že veľa nových a najmä mladých ľudí sa pripája, najmä ich oslovuje téma duchovného rozvoja. Takže teraz som prišiel som na to, že ľudia sa teraz viac a viac zaujímajú o duchovný rozvoj, alebo hľadajú v živote smer, ktorým sa chcú uberať alebo rozvíjať. To, čo ideme sa baviť alebo rozumerať, je niečo ako boh drakov alebo draka, čo je akoby jednoduchší alebo tento rok priniesie viacej ovocia. Takže keď sa bavíme na úrovni reality, toho bežného, máme tam emócie, máme tam pozornosť, máme svoje problémy, emócie. Na tejto úrovni vieme, že máme veľa problémov, pretože je tu sebestrednosť. A není tu vždy čestnosť. A je tu veľa konfliktov medzi nami. Sú tu vojny medzi krajinami, národmi. Prečo? Niekoľko tisíc rokov prešlo a stále je tu tak veľa problémov ohľadom človeka, alebo ľudia majú tieto problémy. Napríklad, čo sa týka technológie. Napríklad tento rok sa výrazne vyvinula umelá inteligencia. Som si istý, že v blízkej budúcnosti sa veda ohľadom hmoty, matérie sa rozvinie veľmi rýchlo. Ale nevidíme ďalšie dobré efekty. Alebo nevidíme napríklad, že prečo táto technológia neprináša menej konfliktov, menej problémov. Takže to nás nutí premýšľať. Mali by sme sa zamyslieť, že rozvoj moty, technológie nie je všetko, nie je dostatočujúci na to, aby nám tu bolo dobre, aby vytvorili sme krajší svet. Aj preto potrebujeme aj rozvíjať ducha, alebo rozvíjať sa duchovne. A toto je
projekt Big One Centrum. Preto sa objavil. Som si istý, že už veľa ľudí vie, že není to môj súkromný alebo osobný projekt. Není to niečo, čo ja som vymyslel, ale tento projekt je projekt akoby z vyšších úrovní bytia. A tieto vyššie úrovne bytia nám chcú pomôcť. Chcú nám pomôcť ako, zlepšiť našu duchovnú úroveň, pretože vidia, koľko je tu problémov. Takže toto je dôvod tohto projektu. A tiež už niektorí z vás viete, je, že je dohliadaný akoby z hora, alebo tými vyššími úrovňami bytia a vyššej duchovnej úrovne. Hej. Oni so mnou komunikujú a pomáhajú, pomáhajú to vytvoriť, čím nám tento projekt nám má pomôcť vlastne duchovne sa rozvinúť. Keď sa tento duchovný rozvoj uskutoční, tak naše vedomie sa zlepší. Náš duch sa zlepší, posilní. A potom môžeme povedať, že naša civilizácia sa konečne zlepší. Rozvíjaním len tej materiálnej úrovne ak rozvíjaním len hmoty alebo technológie bez rozvíjania duchovnej úrovne neurobí našu civilizáciu šťastnejšou alebo lepšou. Hej, takže pre nejaký skutočný rozvoj pod, uh, potrebujeme rozvíjať sa duchovne a tiež rozvíjať technológiu. Takže ako vieme, tak človek môže mať aj veľmi zlé vlastnosti. Môže byť pažravý, lákomý, nečestný. Prečo? Pretože, pretože si myslíme, že keď sme takíto, keď podvádzame, nie sme čestní a tak ďalej, tak si myslíme, že tí druhí to nevedia. Hej, takže robíme problémy. Môžeme sa snažiť kradnúť, až zabíjať druhých. A budeme si myslieť, že tí druhí to nebudú vedieť. Hej? Ale pre tie uh, uh, vyššie úrovne bytia to je všetko jasné, všetko to vedia. Hej? Ale v nejakej, akoby, ak by sme vedeli o sebe takto navzájom, že by nebolo takto niečo schované, tak samozrejme by sme následovali ten lepší štandard a nerobili by sme problémy. Takže duchovný rozvoj bude zlepšovať naše zmysly, našu pozornosť, vedomie a potom na takejto úrovni bytia, takejto realite, bude všetko jasné. Budeme akoby žiť na úrovni pravdy. To znamená, že budeme žiť v lepšom svete. Niečo ako v kresťanstve. Ježiš hovoril o tom, aby sme boli čestní, aby sme milovali sa všetci navzájom. Aby sme dávali lásku a milovali všetkých. V buddhizme je, tiež sa hovorí o tom, aby sme rozvíjali svoju múdrosť, súcit a to isté, hej, aby sme milovali druhých, hej, mali
súcit s nimi a urobili svoj život šťastný a mieromilovný. Ale v tom materialistickom svete je veľmi ťažké pochopiť toto, tieto vlastnosti, pretože ľudia, keď majú viac toho materiálneho, aj keď majú všetko, čo potrebujú, ale stále chcú mať viac a viac. Môžeme to nazvať pážravosť. Takže aj keď človek má toľko veľa peňazí v, v tom materiálnom, ako peňazí doma, tak aj stále chce a ešte stále chce mať viac a viac a viac, ešte to je ochotný aj kradnúť, získavať nečestným spôsobom, tak môžeme to nazývať, že ako choroba. Ale ak sme naozaj v tichu, keď meditujeme, môžeme pochopiť, aký akoby veľké ciele v našom živote, alebo tie lepšie, väčšie možnosti v našom živote. Ale ako tomu môžeme pochopiť? Takže asi v každej krajine v rôznych krajinách sú príbehy, tento príbeh konkrétny, že keď slepí ľudia napríklad skúmajú slona. Takže ak sa niekto dotkne jeho, ak sa to povie, no keď sa napríklad dotkne jeho klov, tak mám pocit, že to je kopia. Keď sa chytí jeho chobota, tak povie, že slon je had. Keď sa chytí jeho tela, tak povie, že je ako stena, múr. Ale hovoria klamstvo? Nie. Ale hovoria, na čo prišli na základe svojich zmyslov, svojho vnímania. My vieme viac, pretože máme zrak. Ale oni nemajú zrak, sú slepí. To znamená to, že my máme to presné a kompletné poznanie. Pretože ako vidíme svojimi očami, môže byť, že vidíme len jednu stranu slona. A druhú stranu nevidíme. No. Ak chceme vidieť druhú stranu, tak musíme ísť dookola a vidieť ďalšiu stranu. Ale zase nevidíme dovnútra toho slona. Takže so svojimi bežným zrakom stále nevidíme pravdu. Nevidíme všetko. Keď to porovnáme so slepými ľuďmi, je to lepšie, ale ak to porovnáme napríklad s inými formami bytia, ktoré majú tretie oko, ktoré vidia akoby viac informácií, alebo vidia ho z rôznych uhlov pohľadu. Takže istým spôsobom tiež sme ako slepí, že tiež máme obmedzené naše vnímanie alebo naše zmysly. Takže tiež nevidíme pravdu. A ak nevidíme pravdu, takže väčšina ľudí máme niečo ako by, prečo niektorí ľudia teda majú takúto chorobu, že sú pážraví. Majú ako keby nastavenú tú mysel takto. Prečo? Pretože naše fyzické telo nám neumožní vlastne nadobudnúť pravdu alebo vnímať pravdu. Preto stále nevieme, kým sme, čím sme ako ľudia.
Zdá sa, že ľudia sa rozvíjajú veľmi rýchlo, hej, napríklad v priebehu posledných koľko tisíc rokov, možno z opice. Hej, takže niekto môže byť ako tak. Hej. A teraz sme tuto niekde, používame počítače, hej, všetci používame nejaké počítače. Takže v našom priemysle, alebo teda v naša vlastne priemyselná revolúcia alebo rozvoj náš technologický zmenil naše tela. Hej, ale rozvoj duchovný sa nepodaril nejak výrazne. Hej, teraz v roku 2023, keď sa výrazne zlepšila umelá inteligencia, prišli sme na to, že tá umelá inteligencia o mnoho lepšie vie riešiť určité záležitosti ako človek. To znamená, že tá vonkajšia technológia nielen môže eh, posilniť naše fyzické telo, ale, ale môže dokonca nahradiť našu inteligenciu. Takže svet sa mení veľmi rýchlo. Takže to necháva nás zamyslieť sa nad tým, špeciálne ak nepotrebujeme pracovať ťažko na svoje živobytie, takže máme čas o tom premýšľať, že aká je naša budúcnosť. Možno nie je tá najbližšia budúcnosť, ale trošku vzdialenejšia. Čo potrebujeme robiť? Hlavne, ak teda svetová situácia nám neumožňuje žiť v miery, v pokoji, hej, ale v skutočnosti veľa ľudí zažíva utrpenie, strach, neistotu. Prečo ľudia nemôžu žiť tak, aby si vzájomne pomáhali? Prečo ľudia nedokážu milovať sa navzájom, mať sa radi? Hej, všetky náboženstva nám hovoria o tom, aby sme si pomáhali, aby sme sa mali radi. Vo všetkých náboženstvách sa hovorí o tom, že mali by sme sa duchovne rozvíjať, hej, pretože odtiaľ prichádzajú problémy. Pretože tie problémy tu sú, tak mali by sme sa snažiť zlepšiť kvalitu našej civilizácie. Mali by sme sa snažiť tú úroveň našej civilizácie z tej akoby zemskej do vesmírnu. Hej, akoby sa posunúť, rozvinúť sa, ináč budeme mať stále veľa problémov. Takže aj keď veľa ľudí tomu verí alebo to zažilo, ale hovorí sa teda o nielen o rôznych iných úrovniach bytia svetov, ale aj o teda iných. A, takže logicky je tam rôzne, je tam veľmi veľa rôznych iných foriem života, hej, ktorými. Hej, ale to hlavné je, aby sme sa snažili teda rozvinúť sami seba, našu civilizáciu. Hej. Musíme, alebo mali by sme túto našu civilizáciu na našej zemi
Minulosť už hovorí jasne hovorí o tom, že rozvoj matérie, technológie nemusí vôbec vyriešiť naše problémy. Hej? Ale na to, aby to bol reálny rozvoj tej civilizácie, tak potrebujeme rozvíjať sa duchovne. Že toto je naše riešenie a toto nie je odo mňa, ale od vyšších foriem bytia, to- kde takže v tejto budove bude veľmi silné torzné pole alebo veľmi silná či na úrovni energie a informácie. Táto budova nám bude pomáhať rozvíjať sa duchovne. To je prečo trávime tak veľa času a tak veľa snahy investujeme a snažíme sa realizovať túto veľkú sféru, stavbu na zlepšovanie, na rozvoj ducha človeka. V tomto projekte som veľmi vďačný všetkým dobrovoľníkom, všetkým, ktorí prispievate svoje peniaze, ako napríklad Tamara Martinova. Určite není bohatá, ale už prispela tak veľa finančne svojou snahou a tiež Big One Team, nie, niektorí z nich uh, ste prispeli veľkou snahou, hej, ako napríklad Sergej, hej, ktorý nám pomohol kúpiť ten kus zeme a pomohol budovať základy. A nedostal žiadny plat za, za to, žiadne peniaze a sme veľmi vďační za jeho prácu. Takhle Tánia a Igor, ktorí už niekoľko rokov už organizujú seminári a väčšina z týchto z ich zisku išla na tento projekt. Takisto Ženia, ktorý robil veľmi mnoho práce. A všetci z vás, ktorí ste prispeli, určite veríte, že tento projekt bude zrealizovaný. Hej, tak všetci budú samozrejme odmenení, alebo tí, ktorí na toto dohliadajú, tak odmenia všetkých a takisto budú ochraňovať tento projekt. To znamená, že by záženú alebo ochránia tých, ktorí by chceli ublížiť tomuto projektu. Teraz budem viesť meditáciu a v tejto meditácii ako vieme, že sme na úrovni reality. A táto úroveň reality pochádza z prázdnoty. Tento Big One už existuje na tej úrovni prázdnoty a preto sa tiež
akoby zjaví na tej úrovni reality, bude vybudovaný. Hej, hej, tak teraz budem viesť túto meditáciu, tu budeme akoby prevádzať. Môžete si predstaviť, že vás vezmem donútra Big One centra a spolu tam budeme meditovať, budeme zažívať budeme akoby sedieť v tejto virtuálnej sfére vnútri v Big One a budete zažívať, ako viete cítiť energiu a informáciu tejto sféry. Takže teraz budeme meditovať. Dobre, nasledujte ma. Teraz si všetci predstavíme, že vôjdeme do tohto Big One centra. Uvoľnite svoje telo. Môžete zavrieť oči, aby ste lepšie mohli cítiť. Vnímajte vlastné telo. Uvoľnite svoje telo. Vnímajte telo. Uvoľnite sa. Uvoľnite telo. Vnímajte vlastné telo. Cíťte. Uvoľnite svoje telo. Vnímajte vlastné telo. Uvoľnite telo. Vnímajte svoje telo. Uvoľnite svoje telo. Vnímajte svoje telo. Uvoľnite svoju hlavu. Uvoľnite svoju hlavu.
Uvoľnite hrdlo, krk. Uvoľnite chrbticu. Uvoľnite svoj chrbát. Svoje plecia. Uvoľnite svoje ruky. Uvoľnite svoje kríže. Uvoľnite svoje kríže. Uvoľnite svoje nohy.
Poďte svoje telo. Poďte svoje telo. Poďte svoje telo. Poďte svoje telo.
理解理解哦。Uvoľniť sa telo. Uvoľnite svoje telo.
svoje telo.
Uvoľnite svoje telo. Uvoľnite telo. Uvoľnite si telo. Dobre, teraz sa pomaly vráťte naspäť. Teraz sa Teraz budem rozprávať o roku 2024, o našich plánoch. Takže poprvé budeme pokračovať v budovaní Big One centra a určite sa to podarí, aj keď niektorí ľudia si myslia, že to nedokážeme, tak my to musíme dokázať. Moje vlastné plány sú také, že budem meditovať v Tibete 4 mesiace, približne 4 mesiace a dosiahnuť veľkú úroveň. Tento rok budeme mať tiež v Shaoline sústredenia, pretože ľudia sa pýtali, či by bolo možné rozdeliť sústredenie na dve skupiny. Skupiny, jednu pre začiatočníkov, druhú pre pokročilých. Alebo teda tá začiatočnícka by mala byť pre tých, čo idú prvýkrát, alebo boli tam len niekoľkokrát. Takže tak to bude. A tiež na jeseň budeme mať veľkú udalosť, veľké sústredenie na Slovensku. A tiež budeme mať pokročilý tréning pre image medicine terapeutov a každá bude pre 50 ľudí. Budú to 3 workshopy alebo 3 semináre. Takže prajem všetkým, aby ste boli pokojní budúci rok, aby ste vďaka sile draka vlastne sa posunuli vo vašom duchovnom rozvoji. Budúci rok bude o mnoho na to vhodnejší alebo lepší a my sa výrazne posunieme. Takže ďakujem všetkým. Šifu, ďakujeme vám od nás všetkých. Ďakujeme tiež prekladateľom, tlmočníkom a ešte raz veľká vďaka Šifu, majster od nás všetkých. Takže šťastný nový rok všetkým. Dovidenia.